Žiar je ďalším slovenským mestom, ktoré dalo stopku jednorazovým plastovým pohárom na mestských podujatiach. Žiar patrí k tým slovenským samosprávam, ktoré dlhodobo pristupujú k odpadom a životnému prostrediu zodpovedne. Radnica už nechce na mestom organizovaných akciách vytvárať zbytočný odpad, preto s prvými zmenami začala už na jar tohto roku. 10. augusta nás však čaká najväčšia akcia počas roka, Žiarsky City Fest, kde býva tradične veľké množstvo plastového odpadu. V rámci stánkov, kde sa bude predávať občerstvenie, či už nápoje alebo jedlo, mesto v podstate nastavilo takú požiadavku, aby títo stánkari mali kompostovateľný riad. A tento teda nie je už plastový riad, ktorý by išiel na ďalšie zhodnocovanie, ale je to odpad, ktorý bude ďalej kompostovateľný. Čiže tým naozaj predchádzame vzniku odpadu, ktorý by teda musel ísť na ďalšiu recykláciu, respektíve by bol v tom horšom prípade uložený na skládku. Radnica pri výbere predajcov občerstvenia na Cityfeste uprednostnila tých, ktorí požiadavku na kompostovateľné poháre a taniere akceptovali. Je to naozaj dosť zásadná zmena a na to, aby nám ten systém fungoval, musí naozaj byť celoplošne pokryté. Stánkari musia teda používať takýto riad a bude to naozaj podmienkou. Začíname v podstate s týmto trendom. Nie je to jednoduché. Snažíme sa inšpirovať v podstate podujatiami, ktoré sú v rámci Slovenska robené v tomto trende. Na Cityfeste poháre z kompostovateľných materiálov sa nebudú zahadzovať do zberných nádob, tak ako sme boli zvyknutí. Na základe minuloročných skúseností z verejných podujatí, ako aj v súlade s trendom, ktorý vlastne nastupuje na Slovensku, sme sa rozhodli, že zmeníme spôsob nakladania s odpadmi na verejných akciách a podujatiach. A to takým spôsobom, že odpady sa budú triediť pod dozorom. Chceme vytvoriť tzv. Triediacie stanice, na ktorých budú môcť obyvatelia sa teda zbavovať vzniknutého odpadu na podujatiach a tento odpad bude dotrieďovaný pod dozorom, respektíve pod asistenciou, čiže budú ľudia vedieť, že čo kde dať. V rámci Cityfestu bude v areáli rozmiestnených 10 smetných nádob a pri každom bude tzv. Biodobrovoľník, ktorý vás usmerní, aby ste svoj odpad vytriedili správne. Tieto akcie majú názov bezodpadové. Nie ide úplne bezodpadové akcie, ale je tu naozaj zámer o to, aby sa znížilo množstvo ukladaného odpadu na skládky. Doteraz sme v podstate mali ten systém nastavený tak, že v rámci podujatí boli rozmiestnené zberné nádoby, samozrejme aj na triedené zložky, ale bohužiaľ v nádobách sa nachádzalo po skončení akcií v podstate všetok druh odpadu a tak naozaj bolo následne náročné tento odpad odozdať na zhodnotenie. Takže preto tento zámer, aby naozaj ľudia odpad triedili dôsledne už počas akcie, aby odpad nekončil na zemi, pretože aj s tým sme sa stretávali, že naozaj na veľkých podujatiach následne muselo dochádzať k niekoľkohodinovému čisteniu, najmä teda plastového odpadu. Pre tých z vás, ktorí nechcú vytvárať zbytočný odpad, pripravila radnica možnosť zobrať si pri vstupe za 2 eurá zálohovaný pohár. Mesto chce dať stopku plastovým pohárom a fľaškám aj na všetkých ďalších akciách v meste. Zavádzame to v podstate širokospektrálne, snažíme sa o predchádzanie vzniku odpadu na rôznych akciách alebo na rôznych miestach. Čo sa týka v podstate tých podujatí, tak od začiatku roka sme už zrealizovali 3 menšie akcie, teraz v podstate nastupuje Cityfest ako taká veľká. Beriem to tak, že bude to prvýkrát, takže učíme sa aj my, zároveň očakávame aj od obyvateľov, respektíve účastníkov podujatia v podstate zodpovedný prístup, aby vlastne sa nám to podarilo a na základe vlastne skúsenosti aj z tejto veľkej akcie budeme sa snažiť to aplikovať na všetky ostatné akcie v rámci mesta a samozrejme, keď budeme vidieť priestor na uplatnenie týchto princípov aj na iných miestach, tak budeme to rozširovať. Radnica verí, že novonastaveným systémom sa zabraní vzniku zbytočného plastového odpadu a že miesto, kde sa bude konať hudobný festival, bude po jeho skončení
aj vďaka tomu viditeľne čistejšie